Dobrý deň. No, vítam vás v normálnom pracovnom týždni. Znie to horšie, ako sa to zdá. Každopádne, tuto mi moji chlapci poslali video, že divé sa, ako sme dali fajnúť Black and White divíziu. Normálne sú chlapci ako Oreo. Dva černí, jeden bielý v strede. A hovoria mi, že neviem, či je na videu, ale pekná spolupráca bola. No, keďže bola pekná spolupráca, tak to už je ako fajn. Ja mám samozrejme pre vás veľké novinky. Prvá novinka je, že ma asi prestal boleť ten zapálený zub, takže normálne som po Vianociach spokojný. Aj napriek tomu, že ma bolo zub, tak sa cítim ako tehotný, to je novinka číslo 2, takže možno budem rodiť tento týždeň. Uvidíme, povieme si na streame. Každopádne už som free a ideme na to, pretože musíme začať niečím pozitívne pracovným, nie takto z pondelka. Ja viem, že veľa z vás možno má dovolenku ešte pre istotu, alebo sa niekde vyvaluje. Pozerá na zbytok toho štvornového šalátu a hovorí si, že ja už nechcem vidieť majonézový šalát ďalšieho pol roka. No, tak uvidíme, ako to sa mi dopadne. Každopádne tomuto zrýchlime, pretože chlapci brali Hindia z Anri a Yamato. Kombinace. Tuze. No poď. Jak tie druhé káve, nech mám teda čo komentovať. Pozeráme, rozmýšľame. 3 dní hľadáme, na koho vystrelíme, v poriadku. Letí to na Jambato. Tyčinka aktívna. Rote má Hindiasa, Starky má Yamato. Brňaček zobral Goliáša. Kokso, hity pekné. 7400. Ťažký overpen. Overpen, jako, do you understand me? This is black speaking. No teraz sa budeme s Yamatkom normálne tuto vycúvavať. No pozri ho, toto bude hra. Ja viem, ako tá hra dopadne samozrejme, takže ja som len zvedavý, ako čo sa všetko podialo, pretože som videl zavračenú tabuľku, ktorú ty neprekliknieš nakoniec, nebudeš taký sedlák, normálne to pozeraj, naučíš sa niečo. Možno. Teda uvidíme, čo sa ešte udeje, pretože fakt to pozerám prvýkrát. Goli až za 20. Hezky. Hezky pekne. Jako typická, no ono, to je tá sranda s tým Yamatom, že on to není, že on to není v podstate nejaký úžasný akčný gameplay s tým Yamatom, že toto je fakt, toto je ten typ, štýl hry, ktorý, keď sa bavíme o tom, že nejaká tá loď je akože určená priamo, že na snajpenie, v preklade na obstreľovanie v podstate NMákov, tak Yamato je presne jedna z tých ľudí, ktorá sa nehodí dopredu. To Yamato síce, áno, je fajn, že na Čumáko má dve tie veľké delá a akože postaviť Čumákom niekomu je teda strašne super. Na druhej strane Yamato je neuveriteľne pomalé, veľmi málo obratné, do boku je fakt papierové, takže nechcete s tým Yamatom v podstate dojsť doslova, že NMákom pod ranu. Pokiaľ chcete v podstate akože hrať s Yamatom tak nejak akože správne, no, poslal to dopredu, že bude, že Austin sa posunie to som povedať od radosti. Poslal to smerom dopredu akože 1, 2, 3, ale Austin ho ostal a začal cúvať, skrátime to do tejto formy. No, s Yamatom v podstate pokiaľ chcete mať v pohode hru, tak určite fakt prospešné a celkom žiaduce, aby ste de facto s tým Yamatom hneď zo štartu v podstate hrali takúto nejakú pozičnú hru. Obstrelovali si NMákov, vy nemáte zatiaľ čo robiť vpredu, takže to je skôr o tom, ako viete dobre mieriť. Aha, pre istotu, počkať. No pochopíte to? Normálne popri takomto vážnom robení videa tu normálne človek musí, ako? Normálne telefóny brať, no nemohol som to zrušiť, nevidel som, jak sa dáva pauza, takže asi vám to mierne preseklo a prebliklo. Každopádne zmeškali ste jeden výstrel do zaparkovaného Thunderera na kraji mapy akurát. Za pár tyšice za tým ostrovom. Zrýchlime to, počkej, už sme v normálnej sekundovej, hej, dobre. No joj. O, Rote, ty vole, kde máš HPčka? To medzi tým Rote došiel o HPčka? No pekne. NMáci sa zdá, že vyhrávajú. Uha. Tam je ten Thunderer, vidíte, že mu veľa neubudlo. To je to, čo ste de facto zmeškali akurát. A Hakoriu Yamato Thunderer vedľa seba, toto bolo na Stalina. Jedna bomba.
za pár tyšic. My sme tu takto nejako poparkovaní. To sme teraz hľadali, neviem či lietadlovku, alebo čo sme hľadali. A vidíme, bičom toho Austina, no tak to si kúpnem, kámo. No tak to som zdavý, či RNG dopraje tamto citadelu a rovno ho vypne, alebo ne? Takto. Jako, táto hra má tzv. Neduch RNG. Hej? Je to faktor, ktorý vlastne ovplyvňuje to, že v podstate vy nemusíte už vedieť dneska nič o tej hre. Ono, keď tá opička sa rozhodne, že na prvú šupu proste vy netrafíte enemácku loď, čo sa samozrejme pravidelne stáva aj mne, a môžete o tej hre vedieť prvé, posledné, ale aj tak sa vám to proste stane, pokiaľ tá hra povie, že ste práve tú loď totálne mysli a tie granáty obstreli, ako ste videli, ako obstreli, no tak s tým proste nespravíte bohužiaľ nič. To sú veci, ktoré sa nedajú nejako predikovať. Dá sa s tým robiť, akože skúšali sme to robiť tak, že vyxkujete si tú loď v podstate. To znamená, mám zameranú loď, x-kom si viem ako keby odmerať alebo odstraniť ten zameraný cieľ. To je práve tá gulička, čo je nad tým menom, alebo ten krúžok, aby som sa vedel matematicky správne alebo geometricky správne. Tak ten krúžok, čo je nad menom, tak viete odstraniť tým x-kom a potom si ho znova zaxkujete v podstate v hľadačiku. A tým pádom ako keby ten cieľ si prebliknete a vystrelíte možno ešte tak, že prvú ranu, keďže máte väčšinou strelate z lodi, ktoré majú viacero tých diel, tak vystrelím prvú a chvíľku počkám a potom ešte ďalšie dve, tak teoreticky vám vysne fakt len tá prvá a tým pádom ďalšie dve tam letia, ale ako sem tam to vyjde, sem tam nie, no väčšinou je to fakt o tom, že neviem prečo sa to deje, fakt to vám neviem povedať absolútne, prečo to tak je. Je s tým problém už dlhodobo, toto není akože problém prvého dňa, alebo niečo. No, brňáčik Vanrim dostáva strašne počuní, jak vidím. Všetko lieta napravo na neho, vrátane lietadlovky, ktorá tam chodí. Není to veľmi dobré. Na druhej strane je Midway, Golden a Summers. Naháňajú tam jedno možno, chceme sa Summers prekepovať Dčko. NMAC sú sústredení tuto popri kepoch. V podstate na lode mám taký dojem, že vyhrávajú naši o jednu lodičku. Enemáci ale vyhrávajú na body. Mali proste viacero kepov. No rašovať s Yamatom Stalingrad je ako very bad idea. Jakože, je že veľce zlý nápad. Pre tých, čo neviete po mongolsky. Pretože Stalingrad má samozrejme neskutočne silné dela. To je prvá vec. A druhá vec, má ich oveľa rýchlejšie a oveľa ľahšie sa s ním manévruje ako s tým Yamatom. Takže ako náhle ten Stalingrad proste zamerá to Yamato po to druhé dielo, kam začne mu to tam strieľať, tak akože tuto jeho Starky by mal hodne zlý deň. No, medzi tým nám Brňačík proste akože odišiel do prístavu nedobrovoľne. Toto bolo pekne, mu to tam dopadlo v podstate. Tam vidíš Austina s Loaderom, je to nechutnosť, jak to zapne. Hlavne pokiaľ tá loď je takto statická, tak ten Austin to samozrejme vie akože takýmto spôsobom proste vyžrať. Na tých pár sekúnd, kedy si to v podstate nechá zamerať. Takže neviem prečo teda ten Stalingrad akože má snahu, ale mám taký dojem, že sa snažil zabiť celou silou, mocou akože Rotera s tým Hindesom. Keďže sa nepozeral Starky jeho smerom, tak není vidno koľko má. A teraz to bolo chvíľku vidno v tom prestrihu, jak málo má HPček. Stalingrad neviem prečo robí to, čo robí, pretože úplne evidentne v podstate akože sa necháva rektiť od Starkyho toho Yamata. Vidíš na kúznicov, takže teraz by ho malo Starky zabiť, to už na tú vzdialenosť pri tých HPčkách, to už je no chance. Tak, vybavené, toto je síce akože fajn. Indias ale polorozbitý, Hakoriu lačná po Yamate, ktoré je tu samé. Doslova samé v strede mapy, chránia síce my dve jednými stíhačmi, ale to vieme ako to funguje s tými stíhačmi, je to v podstate také, že tie stíhače dokážu zamerať povedzme ako tú prvú letku jedenkrát a zoberú z toho nejakých 6 lietadiel a automatický zbytok tam ostáva. Tu sme to zase dali, takže tentokrát nám Austincu a pozri sa. Kým dopadne, prvá dopadla, druhá, no druhá bola pekná, ale tretí už dočel, lebo išiel dopredu. Zasa lietadielka, zasa Austin. Jako treba zabiť Austina, lebo ten Austin ho tam upali. Samozrejme, Austin má obrovskú výhodu v tom, že dokáže prehadzovať tie ostrovy. Čože ja ma to až tak ľahko to neprehodí ako Austin.
A teraz to vidíš, bum. Priamo do skaly, ale ostane tam rekti ešte niekto ďalší. Mám pocit, že tam je Golden s tým Somersom. Z toho Bčka im tam robia zle, spoločne došli to prekepovať. Ja má to ďalšie dva ohne, chudák. Tamto je ešte na 20 km ešte uteka, dobre, tak som raz dobil Austina. Tu je ten Thunderer. Kamo, Thunderer, ktorý má ešte aj vypnutý motor, to je normálne ten akože pad Mohamed. Ty vole, on je normálne Mohamed z Egypta, chápeš? To už chceli by ste normálne, aby vás otočil Mohamed z Egypta? Odpovedzte si sami na túto otázku. Jako, nechcem byť ako úplne... Jako, že osi nám zadku, ale kámo... Jako, keď mi po mne strela Mohamed z Egypta. To je... Ježiš, to je tak... Bože, chuďak. Chuďak, a to preto môže byť tak milý človek, no ale... No, čo ale ide vymysleť, ty vole, teraz akože Starky, lebo Starky tu má... Za 7 sekúnd tu má nejaký heal. A... Tak toto netrafil z dôvodu, ktorý vám neviem povedať úplne presne, pretože stojí... Ten Mohamed tam stojí, ty vole, s vypnutým motorom, konečne sa začal hýbať. To, že toto Starky prežil, to je ťažká halus. Do toho lietadlovka, ktorá sa odsputla. Do toho tie lietadlá, no kámo. Čo to je? Do lietadlovky len 9000. Tu stále snažíme sa vyrekiť lietadlá. Thunderer hovno trafil, tak to je ešte zábavnejšie. My už máme expertov na protilietadlovú obranu v Yamate, pretože... Jakože lietadlovka si proste povedala, že nám tu venuje 6 stíhače. Do toho máme flooding. Wow! Je aj tak len, tak to bol, ty vole, no, tak to bol iný rekt, toto. Tak to je hodne vtipné. Hodne, hodne vtipné. Do toho nesmrteľný rote s Indiasom, ktorý už nemá heal, je to vidno, lol, dobre. Tak my sme to takto urobili, že začiatok hry máme teda Yamato. Chudák brňačík, ty vole, na neho sa nedostalo, ten zomrel skôr ako zomrel Starky, takže vybavené. OK. Lietadlovku dorazili. Kámo, Thunderer vs Hindenburg není dobrý. Tu ešte aj lietadla. OK, tak Rote už má len 4900 HPčiek, pekne, no, tak to sme tak akože rovno prešli z Yamata na Hindiasa. Yamamoto, počkaj, ako to tí chlapci volajú, Yamato? No, je to Yamato, ale oni tomu hovorili Yamato. Tak toto je teraz celkom vtipné. No ono je to teraz dobrá situácia, lebo pokiaľ bude Rote strieľať ako keby bez spotu, tým, že už nemá čo nasadiť, že lietadlovku zabili, tak ešte teoreticky Rote toto môže dofarmiť pekne. Somers úplne super, kámo, prekepovali to aj s tým Goldenom. Spoločne Golden sa odpalil dopreč. Ešte stále má domáci tým k dispozícii Midway. Aha, tak Golden už je odpalený úplne že dopreč. Jak som povedal, že odišiel dopreč, tak to už rovno aj do prístavu. Midway ešte naletel na Thunderera, Somers asi kepne aj ten štvrtý kep, čo je výborné. Kámo, Rotate to na heslo, ja mám taký pocit, že... Neviem, či teda sa dokáže spotnúť, no zatiaľ strela super bez spotu, mám taký dojem, pretože už by to po ňom letelo. Takže zatiaľ to má čistú farmu v podstate na Thundererovi, čo je teda výborné. Pretože ako Thunderera treba sundať dole. A veľké šťastie, že ten Thunderer ho tam nemal skôr za viac. Kokos, a normálne by som povedal, že ako tomu, reálne tomu Somersovi treba dať pochvalu. No, ja si myslím. Jak to stočil, ale to jedno by mohol poď. Joj, dostal ho, dobre. Rote Hindiasom doklepol teda Thunderera. A teraz sa bohužiaľ pozeráme na pohľad, ktorý nám venoval Ujo Starky na konci. Je to celkom vtipné, ale Starky, počkaj, Starky sa potom prebavil k životu výborne. Takže máme sa ďalej na čo pozerať. Myslím, že jedno Yoshino už by nemalo mať akože šancu proti týmto. Ostal tam síce akože Somers s 5000. OK, tak počkaj. Tak ako wow, tak to je hodne čo? Tak ten Somers sa hral tak dobre a nechal sa full HP nechal doslova zničiť na Thundererovi s Yoshinom. No kámo, tak to som nečakal. Moja veta začínala, lebo moja veta bola o tom, že Koko s Yoshinom nemá šancu. No čo ty torpeda, trafili ho? Trafilo ho jedno. Roteho minul. Teraz ho nevidí. OK, domáci tým má si tie 4 kepy, ale... Je ako wow. No a teraz ide o to, že Midway tam musí doletieť a musí ho spotnúť.
alebo Rote by musel to Yoshino trafiť vlastne skôr, ako Yoshino trafí ho. Tých, s tými HPčkami, čo Rote má, znamená, že pôjde dole na ranu. APčka na nadstavby, pokiaľ bude Broceď, jo, okamžite dead a myslím, že Hečka by ho zabili, pretože Yoshino s tými 310mm kanónami, kámo, to dáva pekné bomby. Práve preto nabíja oveľa pomalšie ako ten Indias. Indias domlastnutý, To bola kontrola, divíznika. Počkaj, ako to máš ten stred paloby? Už sú vlastne rozničení, ako hovada, no pekne oni. Pekne oni, čo títo chlapci povymýšľali tu? A, Yoshinko, naľavo. No, hindiace HPčkami to by mohol. No čo, bude, nebude? Yoshino sa vrtí, dostalo hit z lietadlovky, letí Roteho salva. Kokos, dobuchali kepy, no tak nedozvieme sa, ako to dopadlo v tomto prípade, pretože to síce nevieme, ako by to bolo dopadlo, keby sa oni dva stretli. Každopádne Starky poslal takto ten screenshot a hovorí mi, že kukni, ako pekne sme zahrali divízne, že ďaké to celé bolo divné a nakoniec takáto tabulečka, tak on samozrejme vďaka lietadlám 3200 base spolu s tým jematom, to ste videli, že sa ani nenarobil veľmi. Rote dokonca ako fajn, Somers bola štvrtý, chudák Brňačík nám skončil s tým Unrim predčasne, takže stred tabulky je fajn. Kámo, na druhej strane ten Stalingrad, ktorý to pušoval cez ten stred mapy, pozri sa, 1700 base expo po prehre, takže Stalin musel mať hodne, hodne dobrú hru, ten bol spolu s tým Austinom. A jeden máci, kámo, 1450 mal Mohamed z Egypta, no ty vole, tak to bol iný Mohamed, to bol hodne výbušný typ. No a Yoshino, ty kokos, ktoré prežilo, 1400, musím povedať, že hodne zaujímavá hra, hodne zaujímavá. Neviem teda, prečo došli takéto screenshoty, neviem, či on to má v okne, alebo asi to má v okne, podľa toho, ak to vidím. Starky to hráva v okne, no tak to je moc toto. Kámo, Stalingrad a Hakuriu, tie bomby do Hakuriu boli fajn, nejako tam není o čom. Inak to je Starky 76 a lietadlovka sa volala Stunka 67. Náhoda? Alebo Mohamed. Každopádne, chlapci, ďakujem pekne za takéto hore, je to aspoň vtipné. Nie je to replay, že by ste urobili nejakú dieru do sveta s tým damagem alebo s niečím, ale akože pekne ste si pohrali, niečo to bolo, bolo to vidno z pohľadu do lodí, nakoniec ste base XP, za to Yamato, ktoré to poslal replay, sú fajn, 3200 je fajn, myslím, že tam lietadelka urobili hodne svoje, keďže je to bitevka. Takže díky moc a ja to mám tak nejak v poradí a nenakomentovať replay vlastných ľudí, to by bola teda fú. This is my boys, ako, víš, jedna crew, jak hovorí Ruslan s Kočičákom, jedno telo, jedna duša. Dobre, snáď sa vám takto bude páčiť na úvod týždňa, a ja pôjdem komentovať niečo ďalšie, pretože mám do toho od vás požehnanie, a keďže konečne mi hubo nedrá sa bolesť, tak idem konečne tým pandom trošku pomlieť. Jo, díky za pozeranie, zatiaľ papíky pa. Píky, pa.